Naka vzniesla obvinenia voči skupine osôb, patrí medzi nich aj konzervatívny politik maďarskej národnosti Djord Dimeši. Podľa portálu Pluska sa obvinenie týka machinácií pri verejných obstarávaniach. Dimeši na svojom Facebooku napísal toto. Nie som si vedomý spáchania žiadneho trestného činu. Samozrejme mám záujem túto situáciu objasniť, a byť plne súčinný orgánom činným v trestnom konaní. V priebehu svojej politickej kariéry som sa naučil, že mnou vyslovená pravda mnohých bolí a ani im veľmi nesedí do karát, čiže neostáva im nič iné, len spochybniť moju integritu. Všetkých však chcem ubezpečiť, že budem naďalej upozorňovať na prešlapy, pretože nemôžeme dovoliť, aby progresívne mocenské hry zničili náš spôsob života, bezpečnosť tradície a tradičnú rodinu. A to ani vtedy, ak linčovanie iných nazývajú oprávneným a čestným. Kliknite na odber v 4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.